Zdravím vás všetkých. Po dlhšej pauze som sa rozhodol spraviť jedno video, taký ze strih najzaujímavejších podľa mňa Dubáku za našu sezónu 2019 v Senici. Byli tam niektoré úlovky naozaj zaujímavé, ktoré sa nám nepodára každý rok najít. Hlavne tých, myslím, 40 Dubáku okolo toho jedného pňa. To som zažil prvýkrát v živote. Takže vám doporučujem si prepnúť kvalitu videa na najvyšší, som sa s tým naozaj pohral, celý deň mi to trvalo. Dá sa to prepnúť na 4K v 60 fps, takže doporučujem na veľký televízor. Ďakujem vám za podporu, ktorú mi vyjadrujete aj v osobných správach. Určite klikajte odber, hodne to pomáha a podporí to moju tvorbu na mojom kanáli a budem v tom pokračovať aj na další sezónu. No a teraz už prejedíme na to video. Tak mne ty neobvyklé tváre proste prajú. Teraz som zase našiel nejakého sosáka, alebo co to je. Ešte k tomu dvojičku. Opäť ich tu bolo vícej. Asi 10. Ale tak, keď sa mi dozbíraval, našiel som dva také unikáty, tak tí natočíme. A ten už ho ľahko. Ale to je... No a tu máme jednu fešáka. Ten si tu stojí, jak mohikán. No není nádherný. Ja skápem z toho, hej. Oh, úžasné. No je to normálne toto. Ľudia, je to normálne? To sú nejaké trojčata vypára, ale že tento si povedal, že si im vyrostne na hlave. No ideme to skontrolovať teda. Toto zoberieme najprv a toto budem chcieť vytáhnuť celé. Podarilo sa celé. Jak som pred chvíľu ríkal, zbožňujem takéto unikáty, alebo teda neobvyklé. A toto je teda hodne neobvyklé. Nemôžem sa vynadívať a nemám slov. Sú tu aj ďalší dubáky okolo, ale to už sú také túctovky, sa dá povedať. Takže natočím len tento. No co vám povím, hríbu moc teda není. Zatiaľ len ten jeden malý hneď na začiatku. Ale toto teraz, co som našiel, to bude nieco. Je to z písku na takém jednom míste, kde vím, že tí stupky sú vždycky hlboké. Takže predpokladám, že to bude stupa rádna. Takže ideme po ne. Musím si to vychutnať, lebo tých hríbu naozaj moc není. Je jak pocukrovaný zase, krásny. Tak poďme na to, no. A, jak som predpokladal z tú stupku. Ty vole! To je on. To je pocit toto hneď po ránu. Takže predvčerom som tu skoval asi 5 orčata. Som zvedavý, či tu budú, či vyrostli, ešte som sa nekúkal. Tak sa necháme prekvapiť. Je to tu prelezené, ako pobrané. O, narostli niektoré. Uhuhuhu. A je to tam. 5 orčata. 5 orčata. Krása. Dneska to zas ide. Ježiš, to všade tu sú aj na boku. Kam položím ruku. Tu sú malé a rozšlapaných tu je veľa, ako ľudia to pošlapali. Ale ideme po tento. To si vychutnám ja teda. No. Jeden tam zostal, tak budú len štvorčata. Ale nevadí. Sme rádi aj za štvorčata. Hej ľudia, to co sme teraz našli, tak to som nezažil asi ešte ani ja. Na jednom míste teda.
ty dubáky vedu na každou stranu. Až dozadu. To je zážitek toto fakt, aj pro mňa. Aj keď nacházame teda veľa hríbu, ale toto sa moc často nepodarí. No podriňa, ideme na to. Hlavný trhač. Ideme na to. Ideme na to. No pod. Kerry skúr. Vyber si, máš na výber ich dosť. Ale zrýchli tempo. Pomôže ti? Vojčky? Tu jeden vytrhnutý už. Pokračujeme dál. Smrekáčky jak vyšité. Škúp to porádne. Aj tam je. Aj tu sme nechali, ešte za nama vytrhnem. Mňa tu nezostal. No podál. Tomu sa ríka rodinka. Ježiš, to tu voní, keby ste to mohli cítiť, keď to trhá, jak to voní krásne. My sa nehýbeme proste, ja len sa točím kolem neho, on stojí v strede. Teraz sa kúšte posuneme, tu máš ešte, aj tam je. Mami, a počítaj ich, lebo niektorí to majú rádi, nech víme, koľko ich je na jednom míste. A niektorí to nemajú samozrejme rádi. Ešte, že som si nabil mobil teda včera. Aj tam je, ten zoberiem ja. Jož další to pozakrývané všetko. Umíram. Extáza. Pozor, hej, máš 3 za sebou. Jak u zubára, co? Ešte jeden. Ježiši Kriste, to je tak, co som nevidel ze začátku. Ale títo dva, počkaj, si zeberem zpredu. No pod po nich. Driňo, pod po nich. Aj tam je ešte. Takže aj s týma, co ste nevideli, Driňo, mami, 35 dubáku na jednom míste. Ale tento je krásny. Ten narostol za 3 dní. Sme tu byli v nedeľu, dneska je streda. Až tak rýchlo narostol, že sa až praskal. Je krásny. Ty prďo. Tak ten musel po výstupka. Treba ho vykývať, jak zub. Nikdy nerezať. Stupka je rádna, no, teda. Fakt krásny. Dobre, no, zase spokojnejší. Posunuli sme sa na ďalšie dubáčkové místo, kde sme to ešte ráno mohli už dojít kvôli tme. A teda naozaj nesklamalo. Nádherné úlovky. To môžeme i tahať pomaly. Toto místečko je dobré v tom, že tu... Až po ten chrupnutí budem vyprávať. Hen je ďalší, mami. Zeber ho, prosím ťa. Toto místečko je dobré v tom, som to nedopovídal, že sú tu dubáky strašne tmavé hlavy, majú nádherné tmavé hlavy, proste neuveriteľné. Tu je nejaká family party. Ale tento, to vypadá to, že sú 3 zrostlé. Čumte na ňo. Pane Bože, to je nádhera. Ja to zbožujem, takéto neobvyklé.
Aj mi to je ľúto vytrhnúť. Tento teda sme si nechali na konec. No to bolo. Krása, to je krása. Vypadá to na 3. Vnís pokračujeme. Musím si spomenúť, kde to všade byli. Dvojičkom sa darí teda tento rok. Bože, títo som ani nevidel. Tie ani nemám nafotené. Trojičky. Tak ty nafotíme potom. Tak neviem, proč sa to video prerušilo, takže pokračujeme. Aspoň som si aj nafotil. To som tu ináč nechal, pred 4 dňama som si to zakryl. Tak to ešte necháme tým malé. No a to bude asi, ne, vlastne ešte mama tam našla krásny jeden tam. Nech to tam je všetko. Keď to nájdem teda. A už vidím. Biele hlavy. Asi byli pod listama. Dobre, zatím takto. Teraz sa Driňovi podaril zárez jak svíňa. Týto ja zbožňujem teda s týma tmavýma hlavama. Už ho čekám, aby šel škubat. Lebo ešte som to fotil. Ľudé, neuveriteľné. Tak po na to, Driňo. To je chrupot. Určite to bude počuť aj v tom videu. Tu máš další 2. Podeberi. To je normálne, že operácia toto. Ešte tu jeden. Aj další hen vedľa. To zoberiem. Tak. To sú dvojičky zase. Takže zatiaľ takto. No ja z toho skapem, hej. Hned po príchode 3 zatat. Štvrtý sa tam tlačí, ten som si nechal na budúce. Je to samozrejme za 101. místo, kde nám vždycky narostl. Ale tento. Ty vole. Toto na ukončení sezóny najdem. No ja sa z toho poserem. Ešte tu bol aj tretí malinka, ty kúrni, ten sa otrhal, nevadí. Máme hneď vedľa. Ďalšieho.
zástupy. Jaké megoně, hej. Mám dost, jo. Presu na další místo, kde nám rozstavují také větší dubáčky. A zárez se podaril, máme tu jeden kanon, jak jim já říkám, taky větší, plus tyto dvojičky. Wow. Tu je jeden, ten je trošku zrošláplý, nebo co? A nevadí. No a včil, jdeme po tento. Ten je nádherný. Je docela velký, můžete vidět. Ten bude. Je to paráda. V porovnání s košíkem. No ale máme tu ještě dalších krásavců. A tu je další. Ale ten je neuvěřitelný. Pokračujeme dál. Tu se nám jeden schoval. Teda iba si to myslel. Dobře, dálej. Hohoho. Maskovaný. Dobre, to je za to všecko. Ale tomuto velkému jsem strašně rád. Takže ideme na to, toto jsou dvojičky. Bohužel půjde i ten malý s ním, ale nedá se nic robit. Co to máme zase? Nějaký oškvarek. Je to nádhera. Máme tu krásnou rodinku. Je tu, já nevím, či 10 nebo koliko. Tak to si natočíme. To slunko docela nepříjemně svítí. Zle se to potom hledá. Třeba aby bylo to slunko za chrbtem. Tu jsou nějaké dva pěkné spojené. Vždycky je to super pocit, to neomrzí prostě, kterých je takto veľa na jednom místě. Já iba kláčím na kolenách a točím se. Neuvěřitelné. Máma mi len ukazuje, které jsem ještě zabudel. Ten je jak pocukrovaný, to je krása. Takže takto, koľko je? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12. A určitě tu budou ještě i další. No nic, jdeme výšku vnut. Takže... Macek trhá macka. Jdeme na to. No vypadá, že není červavý nějak extra. Tak hned na príchod toho vytúženého macka. Tak držte palce. Teraz hned kůžtek dal zase takýto krásný súdeček. Zase jich tu je, já nevím, ale 3-4. Ale toto je místo, kde mi rostnul, jak já jim říkám, sudy. Máme další. To jsou oni, sudy. No co na to říkáte? Rostne nám to jak Václavky v trsoch. Toto jsem musel prostě natočit. Je to nádhera. Byli tu okolo aj dalších asi 5, ale to už byly také tuctové. Zatad máme takto, už plné koše. Ještě máme třetí, aj ten už se začíná plnit. No, aj tu byl ještě jeden malý.
Ten jsem nechtěl zihrábel a jdeme po tento. Oh, nepodarilo se to teda naraz, ale aj tak je to krása. Ale je krásný. Trochu má stupku. Ještě aj koreně drža. Ty prďo. Chcel jsem celou stupku, asi se nepodarí. Je tam nějaký koreň. Ale krása věc. Prostě samé takéto unikátné pohledy se nám naskytují. K tomu není co dodat prostě. To se krásně fotí. Krásně natáča. Sice to zdržuje strašně, ale je to paráda. Tak to. Ty vole, ten je krásný. Tot. Trošku si pobojujeme s ním. A, už povolil. Tak mám ho celého, stupka je rádna teda. Tot. To bude dnešní nejlepší, předpokládám. Uvidíme. Je to paráda. Mám tu další krásotinu, dvojičky. Takže musíme prekladať bedle do kabel, už nemáme kam dávať. Zrovna sme sa tu zastavili na odpočinek. Našli sme tu asi 14 dubačů. Ideme ich vytrhať. Dríňo, pod, neutekaj, ideme na to. Takže prvé dva. Tak, máme to tu hodne trávnaté, po hlavu až. Ale ináč sa tí veľké asi nedajú teraz najít, keď je toľko ľudí v lesi. Ten je nádherný. Pokračujeme dál. Ten je z nich asi najväčší. Bacha, hen je nalavo další. Ó, krása. Nechaj ho položený. Ber ten další. Dobre. Tu máme jeden, ale tento bude mať asi už za sebou krásnu farmu má. Kuknem ho. Á, jo. Tého nechávame. Hnedáka. Pokračujeme dál. Jožiš, tento je dobrý, hej. Ten je dobrý. Máme další tri. Zriňo, poď. Tak, pekne zakryť pod hubičko. Tu máme další tri. Dva, jeden. Už sme sa aj zapotili toho, ne, Driňo? No. Tu je další, pomôžem mu teda. Dobre. Jau, malíni všade aj v tých trávach. Daj to k ním, nech neodníme. Oh. Další dva. Toto sú klasické smrekáče, majú také tenší stupky. Ja ich moc nemám rád teda, mám rád ty sudy. Ale na sušení budú dobré. To by malo byť všetko za tá, ne? Ne? Tak ešte, že vraj ne. Dobre, teraz všetko? Ne, ešte.
Pane Bože, už to nehledajte, už ma bolá kríža. Ešte. Dva další, už ten stále vypínat, stále nachází. Jo, ten je pěkný. Ten je ešte krajší dokonca. Je to pecka. Konec? Ešte? Ne, ten to má. Ne, ten to má za sebou. Takže zatiaľ takto, ale už to asi balíme, nemáme to kam dávať.